Greenwashing je pojem, ktorý už aj v slovenčine zdomácnel. Má viacero výkladov. Osobne sa prikláňam k tomu, že ide o environmentálne zavádzajúce tvrdenia. Dnes tu máme v štúdiu Petra Šimurku. Dobrý deň. Ktorý sa okrem iného venuje aj greenwashingu. Moje meno je Ľubica Vargová. Môžeme začať. Pán Šimurka, ako by ste doplnili tento môj krátky výklad greenwashingu? Myslím si, že ten výklad je dostatočný, je v súlade aj s návrhom smernice, aj so všeobecne zaužívaným definovaním. Ale ja by som možno skúsil trošku ináč sa na to pozrieť. Ráno cestou autobusom som vyskúšal GPT-4, mám platenú verziu, takže tú vyššiu, nie 3,5, a opýtal som sa ho, ako by si vysvetlil, alebo ako mám vysvetliť deťom greenwashing. Takže odpoveď bola asi taká, je to tvrdenie, ktoré hovorí o tom, že daný výrobok je priaznivý pre zem a nie je priaznivý pre zem. A potom tam bolo, daj mi príklad. A príklad bolo, máš topánky, ktoré sú zvonka čisté, ale znútra sú špinavé. Ja som sa opýtal, máš nejaký lepší príklad alebo zábavnejší? A ten druhý sa mi páčil viac. Bol to príklad, si na karnevale, na večierku, prezlečieš sa za superhrdinu, ale v skutočnosti nie si superhrdina. Takže tá AI trošku už dokáže pracovať s tými informáciami, má informácie o greenwashingu a mne sa napríklad tá druhá verzia veľmi páčila na to, že bola vygenerovaná umelou inteligenciou. Čo má spraviť bežný spotrebiteľ, aby odhalil, že tá značka má na sebe len tú masku pomyselnú a že teda nemyslí seriózne tie svoje kroky environmentálne? Ja si myslím, že to nie je len problém bežného spotrebiteľa, je to problém aj odborníka. Ja keď prídem do obchodu, myslím si, že trošku sa v tej oblasti environmentálnej pohybujem, ale nedokážem identifikovať, či tá značka, informácia nie je greenwashingom. Ak máme podľa štúdie, ktorá bola spracovaná, hovorí o nejakých cca 230 environmentálnych značkách v rámci Európy, tak ak mám 230 značiek, tak nemôžem vedieť, ktorá je pravdivá, ktorá nie je pravdivá. A dopatrať sa informácií, ak to niekto skúšal, tak asi zistí, že to nie je také jednoduché. Tie najznámejšie značky, ktoré sú dlhodobé, niečo sa k ním človek dočíta, zistí, vie si pozrieť možno aj nejaké správy, možno už aj ESG k tomu spravené, ale tie štandardné tvrdenia, ktoré sú stále nové, pretože treba si otvorene povedať, greenwashing je výsledkom marketingu, akokoľvek sa to nemusí niekomu páčiť, ale je to o tom, že ľudia sú ochotní možno aj investovať viac, alebo sú ochotní si vybrať výrobok, ktorý je priaznivejší pre životné prostredie, keďže každý deň počúvajú, ako sa zvyšuje teplota. Napríklad včera sme videli teda prelomenie všetkých rekordov teplotných, či v Európe, či na Slovensku, takže proste marketing pracuje s tým ľudským nastavením, že aspoň niečo chcem spraviť a kúpiť si niečo environmentálne vhodnejšie. A práve preto Európska únia spravila v roku 2020 dotazník, kde zistila na vzorke respondentov, že viac ako 50% je možné považovať, ak nie úplne za klamlivé, tak minimálne za zavádzajúce. Robila sa kontravzorka, aby tam boli dve vzorky a tá tiež vyšla nad 50%. Takže jednoduchá odpoveď, ja si myslím, že ani odborník, ktorý sa pohybuje v tej oblasti, ak uvidí ten label nejaký, nedokáže to zistiť, lebo ak si to začnete na internete pozerať si k tomu informácie, tak k ním sa nedostanete v tej komplexnej informácii, aby ste mohli mať tú istotu. Áno, som si istý, že tvrdenie bio alebo uhlíkovo neutrálne a podobne ste dokázali získať. Je vôbec možné nastaviť tú hranicu, že toto je zavádzajúce tvrdenie a toto je už overené? To nastavenie hranice má práve spraviť ten nový predpis právny alebo nové dva právne predpisy. Prvým predpisom, ktorý je aktuálne v schváľovacom procese, ten proces začal minulý rok v 3. mesiaci a je to vlastne revízia dvoch smerníc. Vo všeobecnosti sa táto revízia nazýva revízia alebo smernica o greenwashingu. Ja osobne musím povedať, že túto revíziu nepovažujem za smernicu o greenwashingu. Pre mňa osobne ja považujem za smernicu o greenwashingu tú druhú, ten návrh, ktorý je z marca tohto roka. Ale ak sa vrátime k tomu prvému, tak je to vlastne riešenie smerníc, ktoré majú na starosti nekalé obchodné praktiky a nejakú nekalú reklamu. A tieto smernice rámcujú a popisujú, čo sa bude považovať za greenwashing. Takže a bude to pretavené do slovenského právneho predpisu,
a je to zákon, ktorý gestoruje ministerstvo hospodárstva. To treba povedať, nie je to samozrejme ministerstvo životného prostredia, takže aj pre mňa bude zaujímavé sledovať tú kooperáciu medzi hospodárstvom a životným prostredím, keď na jednu stranu je to samozrejme ochrana spotrebiteľa, kontrolu vykonáva Slovenská obchodná inšpekcia. A myslím si, že ak by sme dali podnet na Slovenskú obchodnú inšpekciu, tak mám pochybnosti, že by vedeli identifikovať, či ide o greenwashing. Pretože treba dodať, že už aktuálne v tom zákone, ak sa pozrieme na jednotlivé paragrafy, tak sú tam ustanovenia, ktoré hovoria o nejakých nekalých obchodných praktikách a tie definície, ktoré sú aj v paragrafe o klamlivých konaniach, sa dajú pekne napasovať aj na greenwashing, pretože oni vo všeobecnosti sú nastavené tak, že ak výrobca uvádza nepravdivú informáciu, a to je aj greenwashing. Takže Slovenská obchodná inšpekcia môže aj aktuálne kontrolovať to, či nejde o greenwashing. Ale snažil som sa dopatrať nejaké informácie, ale nenašiel som ani na ich stránke alebo niekde v médiách, že by niekto dal na Slovensku podnet, že toto je greenwashing a Slovenská obchodná inšpekcia by to riešila. Vieme už dnes, ako to bude v praxi teda vyzerať? Každý, kto bude chcieť takéto tvrdenie uviesť na obal, bude musieť najprv prejsť tou kontrolou, alebo to bude fungovať na základe takého udania, akože poukázania, že tu sa to spotrebiteľom nezdalo, inšpekcia posvieci. Jasné. Možno dôležité je povedať, že to označovanie nie je povinnosťou. To by si možno výrobcovia mali uvedomiť. Oni nemusia tam dávať takú značku, ale rozumieme ale samozrejme... Ale chcú tam dať, lebo je to marketing. Tak, presne tak. Hej. Takže netreba sa na to pozerať, ježiš, ďalšia smernica, musíme ju plniť, bude to stať financie. No, na konci dňa nemusíte, ale presne kvôli tomu marketingu musia. Tieto dve, alebo revízie týchto smerníc nastavujú tie základné pravidlá, ako sa na to pozerať a čo je potrebné pre to spraviť. Ale potom je, ako som povedal, tá revízia tej smernice, alebo nová smernica z marca tohto roka, ktoré je aktuálne v takom stave, že 14.6. to prešlo Európskym hospodárskym a sociálnym výborom zatiaľ, takže je to na nejakom začiatku. A táto smernica už hovorí o tom, akým spôsobom sa majú realizovať tie posúdenia, o ktorých sme sa rozprávali. Asi najdôležitejšie z celej tej smernice je to, že bude existovať certifikačný orgán, ktorý bude overovať tvrdenia výrobcov a musí to byť tretia strana, ktorá samozrejme nebude mať žiadny záujem. Z toho celého popisu, a ak sa pozrieme aj na tie podklady, tak to vyzerá, že to budú možno niekto z veľkej štvorky by to teoreticky mohol byť, alebo ďalšie inštitúcie ako TIVka, ktorí majú skúsenosti s tým, že teda akreditujú ďalšie informácie, správy, revidujú a tak ďalej. Takže toto príde a plus táto smernica ako taká bližšie popisuje aj tie ďalšie aspekty, to označovanie, ak to chcete označovať, ako to môže vyzerať. A možno dôležitá informácia pre výrobcov, smernica je teda len v nejakých začiatkoch, ale ak začne platiť, aby účinná, nebude už možné sa rozhodnúť, že chcem to takto označiť. Tie pôvodné budú môcť platiť, budú sa môcť používať na základe toho, ale že budú certifikované a všetky nové už budú prechádzať celým tým novým systémom certifikačným, ktorý bude nastavený. Je možné, že to zvýši celú cenu vlastne toho výsledného produktu alebo služby? To je zaujímavá otázka. To číselné vyjadrenie hovorí o tom, že sú tam v tej finančnej analýze niektoré sumy, hovoria o tom, ak pôjde o nejaké jednoduché posúdenie, tak to môže byť nejakých 500 eur. Ak to bude zložitejšie posúdenie, napríklad LCA výrobku, môžeme sa baviť o 8 000 eur. Ak to bude posúdenie celého podniku, tak sa môžeme baviť o 50 000 eur. Ale je to veľmi všeobecné, samozrejme, konštatovanie a tam si treba uvedomiť to, že ten samotný greenwashing a to posudzovanie, certifikácia bude možno znamenať nejaké finančné náklady, ale je tam veľké prepojenie z ESG napríklad, alebo s uhlíkovou stopou, alebo z LCA. Takže tie informácie, ktoré majú výrobcovia pozbierané, tak ich bude musieť tretia strana vlastne overiť, že či sú pravdivé a potom si môžem označiť napríklad, že tento výrobok je, poviem príklad, uhlíkovo neutrálny, čo už teraz určite musia robiť, vieme, ako ESG je nastavené, koho sa to týka, ale táto smernica sa bude týkať aj podnikov, ktoré sú menší alebo nespadajú do skópu smernice o ESG. Vraveli ste, že nemáte informáciu o tom, že by Slovenská inšpekcia životného prostredia dostala obchodná
toto dostala podnet na preverenie greenwashingového používania nejakého klamlivého označenia, ako napríklad, ja som si všimla, niektoré pracie prostriedky používajú, že bez fosfátov hlášku, a my vieme, že fosfáty sú tak či tak zakázané. Máte nejaký iný príklad pre nás, čo je až taký úsmevný, že by mohlo takouto jednoduchou cestou sa vytlačiť? Toto je veľmi dobrý príklad. To je to, čo si možno ľudia úplne neuvedomujú. To je taký pre mňa skrytý greenwashing. Ľudia, ak to trošku neskúmajú, tak presne potom siahnu, lebo to je o tom, že je to klamlivé ako keby, že na poli. Tá informácia je správna, ale nie je tam celá tá informácia, presne ten dodatok. Ale ten fosfát nenájdete v žiadnom inom výrobku, pretože je to zakázané. Pre mňa je úsmevné, keď na niektorom výrobku je napísané, že prírodné. Hej. To je tak všeobjímajúce, že čo je to prírodné a samozrejme bio. Všetko je bio a niektorí, ako vieme, že keď je to bio, tak to vkúpia a možno na konci dňa zistia, že to s bio nemá nič spoločné. A samozrejme tie vágne tvrdenia ako uhlíkovo neutrálne alebo udržateľné, klimaticky neutrálne, hej, takže to sú také tvrdenia. A tu by som možno ešte to trošku rozvinul. Teraz tie tvrdenia je tzv. 10 alebo 7 hriechov greenwashingu, ktoré si zoberieme a jedno z nich hovorí o tom, že ja mám napríklad obal štandardne, keď sa bavíme o obaloch, ako Naturpak, ako OZV, tak je zložený z viacerých materiálov. A povedať, že je recyklovateľný a je myslené vo všeobecnosti, že celý obal pre mňa, hej, ako spotrebiteľa. Ale nemusí to byť vždycky pravda, ak sa z viacerých komponentov skladá. Takže toto je tiež vlastne greenwashing, ktorý na konci dňa, ak niekto toto bude tvrdiť, tak sa bude musieť vzťahovať na celý obal, nielen na jeho časť. Takže to som aj ja zvedavý, že akým spôsobom, keďže vieme, že niektoré časti obalov sa ťažšie recyklujú, niektoré ľahšie, tak to nebude môcť byť, že mám, ja neviem, plast s papierom, ten papier viem dať dole, tak áno, je úplne ľahko recyklovateľný, ale na obale mi svieti v obchode, že recyklovateľný obal. A už nie je povedané, ale len časť táto, alebo časť táto. Áno, s tým sa tiež stretávam častejšie. A v podstate vieme, že veľká časť plastov je napríklad recyklovateľná, aj keď ide o ten pohľad, ktorý na to použijeme, že za akých podmienok, či je to aj ekonomicky, aj inak únosné, tá recyklovateľnosť. Kam smeruje takéto kontrolovanie? Nevytlačí to malých hráčov z trhu? Nebudeme taký veľmi... Používate pojmy ako bio. Bude aj tento pojem overiteľný? Alebo pôjde len o tie značky? Pôjde aj o tieto tvrdenia. Nepôjde len o samotné značky, ktoré si dám na to, ale o všeobecné tvrdenia o celom výrobku a o tvrdenia aj o spoločnosti. Ak spoločnosť bude tvrdiť, my sme zelení, tak to bude musieť preukázať. Takže ten rozsah je obrovský. A čo sa týka tých malých spoločností, ja si práve že naopak myslím, že tá malá spoločnosť, ak chce podnikať udržateľne, tak má viac možností ako ten veľký konglomerát. Hej. Ak nebudeme menovať spoločnosti, ja neviem, vyrábajú napríklad čokoládu, tak áno, oni majú tie svoje systémy, aby si kontrolovali pestovanie kakaovníkov, aby tam nebola detská práca, všetko, čo s tým súvisí. A občas vidíme, že vyplávajú nejaké kauzy, že ale aj tak na tej plantáži boli. A chápem, že majú kontrolné mechanizmy, ale určite samozrejme pri tých objemoch 100 000 tom je to problém. A práve, že ten menší si myslím, že môže mať menší problém, pretože ak to chce robiť poctivo, tak si to vie ustrážiť a vie, odkiaľ mi prichádza tá surovina. Máme na Slovensku mnoho už výrobní a keď som sa dotkol čokolády a špeciálne čokolády, čo je také zaujímavé na Slovensku, sú to malé čokoládovne, ktoré idú priamo na tú plantáž, majú priamo dohodu s tým pestovateľom, zoberú to kakao len od neho, nie cez prostredníka, takže pre nich práve, že si myslím, že nebude problém si tam dať pečiatku, je to bio, je to bez chémie, je to bez detskej práce, je to akokoľvek environmentálne vhodné, lebo si to vedia celý ten reťazec ustrážiť. A tí malí, ktorí to nechcú robiť poctivo, tak samozrejme môžu mať problém, ale ako som povedal, oni tam tú značku nemusia mať. A je samozrejme na mne ako na zákazníkovi, či si pozriem obal a ak tam nie je značka, nezoberiem to, alebo idem po tej značke. Aké má plány Európska komisia ďalej s greenwashingom? Ako by ju zarámcovalo? Vraveli ste o 2 smerniciach alebo návrhoch smernice. Čo máme očakávať? V akých časových horizontoch?
Tak to prvé, čo je teraz najaktuálnejšie, to je teda ten návrh revízie 2 smerníc. To sú tie nekalé praktiky. Tam sme v stave po prvom čítaní v Európskom parlamente, kde boli nejaké pozmeňujúce návrhy, ktoré rozšírili tú prílohu, čo ešte ďalšie sa bude považovať za greenwashing. Podľa toho plánu, ktorý nájdeme na stránke Európskeho parlamentu a Európskej komisie, do konca roka by mal byť schválený tento návrh a mala by výjsť smernica, respektíve revízia. Ak sa pozrieme na to z toho právneho pohľadu, tak v prechodných ustanoveniach a v transpozícii je uvedené, že do 18 mesiacov. Ak si zoberieme jednoducho 1.1.2024 prejde 20 dní a bude to v Európskom vesníku, tak sme v polke roka 25 a potom tam je ešte polročná legisvakančná lehota na to, aby sa na to prispôsobili podnikatelia. Čiže od roku 26 by malo prísť uplatňovanie tejto prvej revízie smernice. A čo sa týka tej druhej smernice, tak to je, ako som povedal, len na začiatku. Nás sme v marci roku 23, 14.6. bolo to stanovisko Európskeho hospodárskeho výboru. Môžeme predpokladať možno rok 24, že bude, a tie lehoty bývajú väčšinou štandardne tých 18 mesiacov pri smerniciach sa používajú. A tam ale ja vidím problém, ako sa napríklad stal pri jednorazových plastoch. Európska komisia a parlament prijali smernicu a vykonávacie akty sme všetci na ne čakali. Hej? Napríklad ako ekomodulácia, o ktorej tu rozprávame 5 rokov a čakali sme. A to môže byť ten problém, pretože ide o smernicu síce, ale ona svojím spôsobom pre mňa bude vykonávať tú smernicu, ktorá teraz už je pred koncom, pretože detailizuje tie aspekty, ako sa na to pozrieť a určite bude potrebné prijať aj ďalšie delegované akty, ako to presne vykonávať, ako bude vyzerať to overovanie, ako bude vyzerať tá certifikácia. Takže ten časový horizont je skutočne ťažko povedať, ale minimálne ja počítam ten rok 25, 26 pre ten prvý balík. Áno, za mňa je dôležité aj vzdelávať obyvateľov, aby vedeli vlastne, že o čo ide, aby sa mohli zamerať a sami si overiť, lebo vždy je to o tom konečnom spotrebiteľovi, ktorý má najväčšiu silu. On stojí na tom mieste, kde sa rozhodne, či to kúpi alebo nie, a to je najdôležitejšie pre toho výrobcu asi, či má odbyt. Čítala som také, že tá Európska komisia sa snaží, aby tie informácie boli spoľahlivé, porovnateľné, overiteľné. Je vôbec toto možné nastaviť nejaký informačný systém pre obyvateľov, pre spotrebiteľa? Venuje sa aj tomuto Európska komisia? Ten informačný systém som z tých materiálov nezachytil a tá istota vlastne má byť v tom, že ak tam bude overovateľ, napríklad ako pri obchodovaní s emisnými kvótami, je overovateľ, ktorý overuje, je to garantované, štát mu dal oprávnenie na to, aby to mohol overovať a pre mňa ako spotrebiteľa bude mať tú istotu, že niekto je overovateľ, štát mu dal vlastne tú licenciu, jednoducho povedané, a ja sa ako keby nemám už o to starať, že či je to pravda alebo nie je to pravda, pretože niekto na konci dňa mal povedať, že áno, je to v poriadku a toto overenie tam môže ísť. Takže ten overovateľ bude robiť pre mňa ako spotrebiteľa áno, nie. Ten overovateľ bude na základe jednotlivých štátov? Zatiaľ to tak vyzerá, že tie jednotlivé členské štáty si budú určovať nejaké pravidlá, potom budú určené samozrejme na vrchu tie štandardné pravidlá. Tam sa odvoláva tá smernica samozrejme na už existujúce ISO normy, na EMAS, na podobné a na ich aplikáciu a ten overovateľ bude musieť plniť štandardné pravidlá, keďže tie výrobky v rámci voľného trhu idú v rámci celej Európy, takže určite to nemôže byť tak, že v jednej krajine bude kritérium takéto. Ja to skôr chápem tak, že pre získanie tej licencie na toho overovateľa si možno členské štáty budú môcť niečo nastaviť, ale samotné jednoznačné pravidlá pre to overovanie budú jednotné pre celú Európsku úniu. Som zvedavá, čo nás čaká. Pevne verím, že to príde aj s povinným označovaním obalov, čo by bolo za mňa veľkým krokom a riešením triedenia. Určite. A taktiež, ak sa správne implementuje a dá do praxe aj ekomodulácia, tak by to mohlo pomôcť k tomu, že budú produkty ekologickejšie. Máte ešte niečo, čo by ste nám k greenwashingu chceli povedať? Ešte by som mohol dodať jednu vec, keďže sme špeciálne vlastne v OZ2 a obalí, tak ja odporúčam, aby sa pozreli na návrhy ďalších aktov delegovaných a v kontexte zelenej taxonómie a to, čo sa schvaľuje. Pretože zelená taxonómia vlastne už teraz ako keby stanovuje tie pravidlá, kedy bude možné
o danom napríklad obale povedať, že je recyklovateľný. Pretože tá zelená taxonómia hovorí už o detailnosti toho, ako sa má daný výrobok recyklovať, alebo obal špecificky, čo musí byť splnené. Napríklad v tej zelenej taxonómii a v tých delegovaných aktoch sa špecificky rieši pri predaji cez internet, ako má ten obal vyzerať, ako má byť zložený. Takže na toto si treba dať pozor. Myslím si, že výrobcovia, tí, čo teda pracujú s obalmi, alebo spoločnosti, ktoré balia, tak by sa mali na toto zamerať. Stále je možnosť, ak som to dobre videl, pripomienkovať, ešte to nie je uzavreté, ale skutočne tá zelená taxonómia už teraz rámcuje to, čo bude greenwashing a čo nebude greenwashing. Takže tie spoločnosti sa vedia na to dopredu už určite pripravovať. Takže to je možno, toto by som špecificky vypichol. Ďakujem veľmi pekne za tento tip. Ďakujem, že ste k nám prišli a teším sa na ďalšiu návštevu. Určite nájdeme nejakú spoločnú tému. Veľmi pekne. Pekný deň. Ďakujem pekne. Ďakujeme za pozornosť.